Najväčší mýtus o olejovaní vlasov, ktorý často šíria kaderníčky. Olejovanie vlasovej pokožky upcháva pory. Ako odborníčka na vlasovú starostlivosť musím otvorene povedať, že toto tvrdenie vychádza najmä z nepochopenia samotného procesu olejovania. Kaderníčky sú skvelé v oblasti strihania, farbenia, odfarbovania či tvorby účesov na rôzne príležitosti. Olejovanie vlasov a vlasovej pokožky si vyžaduje špecifické vedomosti o vlasovej pokožke, jej potrebách a o správnych typoch olejov. Tu je pravda o olejovaní. Správne zvolené ošetrujúce oleje určené na vlasovú pokožku pory neupchávajú. Kľúčom je typ oleja. Nemal by byť príliš hutný, komedogénny alebo nevhodný na pokožku. Správna aplikácia. Olej sa nanáša v primeranom množstve na suchú pokožku, masíruje sa a necháva pôsobiť niekoľko hodín. Dôkladné zmytie. Použitie jemného šampónu a šampónovať na 2-krát. Môj olej je špeciálne formulovaný pre vlasovú pokožku, aby ju vyživil bez toho, aby ju zaťažoval. Obsahuje ľahké, rýchlo vstrebateľné oleje, ktoré podporujú rast, prekrvenie pokožky a regeneráciu vlasových folikulov. Skúsenosti mojich zákazníčiek hovoria za všetko. Mnohé z nich mi píšu, že pri návšteve kaderníctva dostávajú otázky typu: čo robíte s vlasmi, že vám tak husnú a rastú nové baby vlásky? Dokonca viem o viacerých kaderníčkach, ktoré si môj olej sami zakúpili a používajú ho s veľkou spokojnosťou. Práve preto, že výsledky sú viditeľné. Tak čo? Vyskúšaš účinky hĺbkového olejovania alebo sa budeš riadiť mýtmi od ľudí, ktorí túto metódu nikdy nevyskúšali? Starostlivosť o vlasovú pokožku je základ krásnych vlasov a ja ti rada ukážem, ako na to správne.